Dobre, detka, tak poďme si povedať. On nám zakázal sa baviť s ním o politike. Ale ja by som z neho chcela dostať niečo také ľudské. Takže chcela by som, aby ste bežali aj mimo klasy. Celý čas? Celý čas. Štartujeme teraz. A čo zase tam si špekulujú? Nie, oni si to chcú pripraviť. Oni chcú váš príchod do školy. Aha. Pripravení. Dobre, dobre. Tak majte trošku trpezlivosti s nami, ak vás môžem poprosiť. Lebo to oni vymysleli, ja som tu je obeťou. Pán poslanec, nemusíte sa ponáhľať, máte toľko času, koľko chcete. No, už ide. Dobre. Tak ako vyzeráme? Trošku vás prepudrujeme a chalani sú pripravení, možno. To je pani riaditeľka, ona už tam je dlho asi, že? Mám ňa od rána. A rokov je tam koľko? No. On je aj tak, môže to dlho. Dlho, že? 20 rokov možno. Takže tu ja by som chcela, aby ste napísali na tabulu potom 5 vecí, tých najdôležitejších vlastností, čo ste sa naučili v škole. Bežíš? Sedel som tam v tej lavici. Prvá, druhá, tretia, štvrtá lavica na kraji. Áno? Bežíte všetci? Áno. Gymnázium Topolčany, Klapka číslo 42. Ak vás môžem poprosiť napísať na tabuľu 5 vecí, ktoré ste sa naučili v škole, čo sú pre vás najdôležitejšie. Vy ma úplne prekvapujete s tými otázkami. 5 vecí mám vymyslieť teraz. Ja vám napíšem 5 slov, dobre? Ktorými som sa riadil. Riadím sa a budem sa riadiť. A vždy to prináša to, čo to má priniesť. 5 slov, dobre? Toto je pre vás? Máte ich tam 5 presne. A prečo práve toto? No lebo som si to v živote vyskúšal. Keď je človek trpezlivý a dá do toho projektu alebo do nejakého cieľa všetko, čo má dať, tak trpezlivosť s elementárnou mierou pracovitosti a pripravenosti vždy tú červenú ružu prinesie. V čom ste boli iní ako vaši spolužiaci? Vidíte, že som sedel vzadu. Ja som nebol žiadny prirodzený líder. Ja v podstate nemám rád konflikty. Do konfliktu sa dostávam vďaka mojej práci. No ale čo som najviac závidel takým tým lotrom pozitívne v triede, ktorí boli, lebo tí mali vždy najkrajšie dievčatá. To sa vždy býva, že tí najhorší chalani mali vždy najkrajšie dievčatá. Asi to priťahuje tie dievčatá. Keď ste lotor? Áno. Spokojný s tým, čo ste dosiahol v živote? Nesťažujem sa. Asi by som klamal, keby som povedal, že som neprežil v politike veľmi významné vrcholy, pretože nikto v histórii Slovenska zatiaľ neťahal ako predseda vlády 10 rokov. Preto z pohľadu profesionálnej politickej kariéry som už ťažko mohol dosiahnuť na niečo iné. Ja vás poprosím, že aby ste si sadli tam, kde ste sedeli potom. No podľa mňa som potom tu sedával. Je tam stoličky dole začal. Netreba, nie, však ja si dám dole tú stoličku, to bude, dobre to bude vyzerať. Tu niekde. Tak mi povedzte, že čo si myslíte, že čo je najdôležitejšie, čo treba naučiť deti? Keby som urobil nejaké poradie, tak by som predovšetkým menoval väčšiu pozornosť disciplíne. Nemám teraz na mysli disciplínu typu, že tu bude stáť nejaký kápo di tuto a bude tu po nich kričať, ale musí byť nejaká elementárna disciplína, to znamená na čas chodiť, zdraviť, normálne sa správať. Mne by napadlo skôr slovo láska. Samozrejme, že každý potrebuje lásku, ale dnes mnohé deti ani kotrmelec nevedia urobiť.
tu na tom hrade, aby sme sa teda rozprávali. Ja by som chcela nejakú postavu, možno s kým cítiť nejaké sympatie, že aj skôr hovoriť ako to keby môžeme, že o tých spoločných to môžeme, to môžeme. Ja si myslím, že ja by som sa nejako postupne k tomu Dubčekovi chcel prepracovať. Bežíme? Zvuk máte dobrý, nastavený? Dobre. Dobre, takže klapem. Takže Topoľčiansky hrad poprvé. Dobre. V ktorom historickom období by ste chceli žiť? Nepochybne by bolo zaujímavé vidieť stredovek. Ten má veľmi veľa temných stránok, ale má aj veľmi veľa pekných stránok. Uh-huh. Toto je typický stredoveký hrad. Musíme vlajku zavesiť na hrad, pretože hore pozerám, že už je stožiar. Ja som kázal, že nech tam dajú stožiar. Musíme vyvesiť. Dobre, takže poďme od otázky, že aké tri vlastnosti potreboval vládca v stredoveku? Nie som expert na stredovekých vládcov. Počul som múdrych ľudí, ktorí hovoria, že nie je horšieho spravovania veci, ako je demokracia, ale nič lepšie sme nevymysleli. Preto, ak sa pozrieme spätne na obdobie, ktoré bolo neskôr ako stredoveku, hovorím o osvietenom absolutizme, my som na prvé miesto dal vzdelanie a dobrú prípravu. Toto je krásne miesto. To je úplne, na toto milujem. Ja tam chodím od decka a však sme veľa urobili kvôli tomu, my sme aj nejaké peniaze sme na to zohnali. Toto treba urobiť celé, poopravovať. Kebyže sa premiestnite 100 rokov dopredu, ako myslíte? Dopredu. Aha, 2118, dobre. Ako myslíte, že bude vyzerať tento svet a Slovensko? Z toho ma už zuby boleť nebudú. Ja nečakám nejaké zásadné zmeny. Ale nemyslím si, že by ľudia mali nejako významne zmenené svoje charaktery. Všetky aj dobré, aj zlé povahové vlastnosti zostanú. Veľa ľudí je veľmi zlých a zloba v nás zostane a možno sa bude ešte viacej rozvíjať. Prečo myslíte? Ja nie som naivný idealista, ktorý je presvedčený, že dobro vždy zvíťazí a láska vždy zvíťazí. Tak to tu v živote nefunguje. A ako to funguje? Je veľmi veľa nespravodlivosti a nerovnosti v živote. A dokonca som zástancom toho, že by sme mohli nasledovať príklady niektorých krajín, ktoré majú také špeciálne orgány. To sú orgány, ktoré stoja nad všetkými. Sú to nejaké rady múdrych, ktoré sa neriadia tým, čo je napísané v zákone, ale tým, čo považujú ľudský za spravodlivé a nespravodlivé. A veľakrát príde zákonný rozsudok, ktorý je totálne nespravodlivý. Ale je zákonný, pretože paragraf to takto povedal. A vtedy nad tým by mohla stať nejaká rada múdrych, ale naozaj múdrych, kultúrnych ľudí, ktorí by povedali do čerta. Je to síce zákonné, ale je to absolútne nespravodlivé. Poďme to zmeniť. Kto by chcel skočiť a spáchať samovraždu, nech sa páči. To kvôli láske skočil? To bol nejaký princ? Alebo kto to nie, bol? Nie, to bol nejaký legenda? Chlapec. Ona bola dcérou toho hradného pána a on niekam išiel bojovať. A ona sa medzi tým duším vydala a potom ona skočila a on skočil. To, nie, ale kvôli láske to bolo. Nič zvláštne. Aká historická osobnosť je váš vzor? Alexander Dubček. On sa stále hlásil k tomu istému. To nebol človek, ktorý by urobil salto mortale v politike. Teda by sa zrazu otočil a bol by z neho pravičiar. Ja doteraz nechápem, kde sme toľkých pravičiarov nabrali. Veď myslím teraz v tej generácii 50-tníkov, 60-tníkov, veď všetci žili do roku 89 v nejakých pomeroch, ale on to neurobil. On došiel s geniálnou myšlienkou, ktorú nazval, že socializmus s ľudskou tvárou. Teraz sa to hodí ešte možno viac ako vtedy. Teraz treba hovoriť o kapitalizme. My máme kapitalizmus. V roku 89 novembri ho ľudia chceli a ho dostali so všetkými negatívami aj pozitívami. Ale aj kapitalizmus potrebuje ľudskú tvár, takže ten odkaz Dubčeka je pravdepodobne v tomto najsilnejší. A jak to chcete urobiť, ak tu už pol hodinu tárame? Čo z toho vyberete? Aspoň si popozerám, čo to je urobené. Keď budú peniaze, tak pôjdem do tých vonkajších ohrad. Lebo tie nie sú urobené ešte. No čo, ideme? No. A koľko? 8 vysiel? 8.30.
Dobre. Lebo o 9:00, že už majú prijatie a potom dobre. Vlastne by aj štáb mohol... Dobre, dobre, mne to vyhovuje. Čiže môžeme potvoriť 8:15? Áno, dajte 8:15, nech stane premiér, nelenivý. 8:15, dobre. Čo tam je, Katka? Nejaká faninka vás chodí, šefe? No však nech chodí. Ja som si, že mi išla auto počkávať. No čo sa? Už by som sa rozbehal. Ale ako? V čom si myslíte, že sa podobáte na Dubčeka? Pravdepodobne, a tam je také pojitko, je veľmi silné sociálne cítenie. Ale veľkou inšpiráciou je pre mňa, aj vzhľadom na jeho filozofiu socializmu s ľudskou tvárou. A ja sa veľmi snažím vo svojej politickej činnosti dávať takú ľudskú tvár. Som presvedčený, že keby uvoľnenie napätia spoločnosti, ktoré nastalo v roku 68, pokračovalo ďalej. S vysokou pravdepodobnosťou by sme išli modelom, kedy by sa uvoľnilo malé a stredné podnikanie. Ale s vysokou pravdepodobnosťou by určite si zachovala významnú moc vládnúca strana, ktorá by sa snažila mať pod kontrolou média, armádu, bezpečnosť, tajné služby. Ale uvoľnilo by sa cestovanie, podnikanie, náboženské slobody a ľudské práva. To je taký model, ktorý vidíme dnes možno v niektorých ázijských štátoch. A keby sa toto udialo v roku 68, tak dnes je Slovensko ďalej ako Rakúsko. Môžem vás poprosiť prečítať tamto motto Alexandra Dubčeka? To tá humanita, myslíte? Áno, ak môžete ísť k tomu. Ja to na to vidím, samozrejme, dobre, ale... Humanita a nie násilie je môjim programom. Tvorí os môjho života a práce. To je presne on. On bol taký dobrák, veľmi pozitívne vplyval na ľudí, ale pre mňa je jeho politická filozofia, stratégia, socializmu s ľudskou tvárou to najviac, čo mohol spoločnosti dať. Štúr si dal krstné meno Velislav. Kebyže si vy máte dať nejaké krstné meno, čo by to bolo? Pokiaľ viem, tak ja som nedostal iné meno okrem toho, ktoré mám. Ale skôr by som možno povedal jedno také krédo, ktoré sa mi vždy veľmi páčilo. A toto krédo používal uhorský král Karol Robert z Anžu. Teda to svoje meno Roberta mal. Dúfam, že to poviem v správnej latinčine a správnom poradí, ale po latinsky to nejako znelo, že Credo experto Roberto, alebo teda Credo Roberto experto. A znamená to, že verte skúsenému Robertovi. A ľudia vám veria s týmto credom? Myslím si, že 10 rokov pôsobenia v najvyššej exekutívnej pozícii hovorí samo za seba. Ako chcete, aby si vás pamätali? Ja som napríklad mimoriadne hrdý na Bratislavský hrad. Bolo to naše rozhodnutie, ktoré sme prijali. A dnes je Bratislavský hrad skutočnou dominantou Slovenska. Napríklad to je jedna z vecí, ktorú ja považujem za jeden z najvýraznejších výsledkov mojich vlád, ktoré som mal. To je celý, nie tvoje. Ďakujeme, nech sa darí. Ďakujeme, že vy dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Že ste nás ohlásili, že ste prišli medzi nás. Dobre. Dobrý. Aha. Servus, čo ty tu porábaš? No, máš tu dom? Bývam. Áno, bývaš tu? No, to som nevedel. Robia taký nejaký film o expremiéroch. Áno. Točia tu a tak sa zabávam trošku. O expremiéroch. No, až... Taký život. Ide moje, pozdrav všetkých. Dobre. Rád som ťa videl, čau. Ďakujem pekne. Všetko dobré, ahoj. Dobre, budem vedieť. Čau, ďakujem. Všetko dobre, čau. Môžeme? Áno. Nemečky, poprvé. Hej. Dobre. Tak povedzte, že čo je také špeciálne na tomto mieste?
Dedina patrí do lokality, ktorá mi je blízka. Tisícročné duby, Topolčiansky hrad je niečo, čo ma vždy mimoriadne priťahovalo. Viete, aj v tej slávy dcera ten kolár hovorí, a neb přichýl k tomu tam se dubisku, jen vzdoruje s houbním, až dosa vláde času. Viete si predstaviť, že by ste žil 1000 rokov ako dub? Nie, to by som nechcel, to je strašne veľa. Prečo nie? Ľudský život má svoje hranice a treba ich rešpektovať. Netreba preťahovať to, čo sa preťahnuť nedá. V politike som už príliš dlho, ja si to sám uvedomujem. A preto si myslím, že je niekedy až nezdravé, keď človek nejako dlhšie ťahá exekutívnu pozíciu. Ja som absolútne spokojný s tým, čo som v politike dosiahol, pretože som vlastne dosiahol maximum. Nikto zatiaľ tak dlho premiérom nebol. Neľutujete, že ste odstúpili? Nie, prečo? Boli by voľmi prečasné. Hej. Keby nikto mi nebolo. A však smrť by aj tak vyhrával vo voľbách, nie? No, to nie je tak jednoznačné. Otázka je, či ich zostavili vládu. A takto sme udržali vládu. To je najprostatnejšia vec. Mhm. Bolo to pre vás ťažké rozhodnutie? No. Za 5 minút sa rozhodli. Zoberieš mi toto, prosím, Emily? Áno, hej, môžeš tam položiť. Prosím? Do 30 minút som smerol. Jasné, dobre? Jasné. No to keď už to spustíme... Dobre, o 10 minút musím sedieť v autre. Dobre. A teraz je? Po 9.29. Ja mám 5 minút srdca, viac nie. 5 minút, hej, rýchlo, hej. Sa dajú dokopy. O 5 minút začíname, hej? Raz, dva, tri. Áno. Dobre, tam môžeme ísť. Tak povedzte mi, že kde sme a čo toto miesto pre vás znamená? Sme na úrade vlády v priestoroch, ktoré som 10 rokov veľmi aktívne využíval a teraz sa blížime k kancelárii predsedu vlády, ale to je teraz kancelária iného predsedu vlády. Nechýba je to jeho, nie, vôbec nie. Je to jeho súkromný priestor, takže tam vyrušovať nebudeme. Čiže toto je priestor, ktorý sa využíva na prvé stretnutie, ktoré sa nazýva tête-à-tête, medzi štyrmi očami. Kto taký sedel v tomto kresle? Ja som tu mal skoro všetko, ja už si ani nepamätám. Za 10 rokov, keby som teraz vyťahol albumy, tak by som určite urobil zoznam všetkých politikov takých dôležitých v Európskej únii a vo svete, za ktorými som mal tu čas sa stretnúť, či už tu na Slovensku, alebo potom u nich v zahraničí. A čo pán Putin? Putin je človek, ktorého úplne zbytočne, alebo za ktorého úplne zbytočne svet robí svetového nepriateľa. Je to formát, absolútne svetový formát, tak ako je pani Merklová, ako bol Obama a ďalšie, ďalšie. Čiže to sú ľudia, ktorí, ak dosiahnu v takýchto veľkých krajinách takýto úspech, tak musí za nimi niečo byť. Uh-huh. A čo bola taká tá... Máme 9 minút. 9 minút, ježišmarja, tak poďme. Tu bývajú tlačové konferencie, teraz je to upravené na také neformálne rokovanie, ale myslím si, že mnohí ľudia, ktorí pozerajú televíziu, túto miestnosť dôverne poznajú. Túto miestnosť som nemal príliš rád. Prečo? Kvôli novinárom. Máte pocit, že na moci môže byť človek závislý? Asi niekto je závislý a o tom nepochybujem. Ale pokiaľ sa postavíte racionálne k tomuto povolaniu, že niekde začína a niekde musí skončiť, že to nie je celoživotná práca, tak potom s týmito vlastnosťami nemáte žiadny problém.
Nemeckí vyšetrovatelia nemajú pochyb o tom, že vietnamského expolitika a podnikateľa Trần Văn Hana uniesli slovenským vládnym špeciálom. Lietadlo poskytla slovenská vláda vietnamskej delegácii na cestu do Moskvy a to údajne poslúžilo únoscom. Ministerstvo vnútra opakuje, že o únose nemá žiadne informácie. Dobré ráno. Dobrý, dobrý. Tak to skoro vstávať. Dobré ráno, čo je? Asi si ešte na chvíľočku sadkáte. Ja neviem, ale takto si mám trošku inú predstavu ja, dobre? Aha. Ja predsa nebudem namaskovaný športovať. Nie, to som ani ja nechcela žiadne púdre, akurát, že kréma. Takto, ja by som navrhoval jednu vec, že tu pokiaľ možno čo najmenej zásahov, lebo nech to je prirodzené, lebo veľmi neprirodzené vyzerajú veci, ktoré sú vedené iné. Ja by som navrhoval, že ja normálne idem svoju trasu, tá trasa má 6 km. A som aj trochu pod časovým tlakom dneska, lebo okolo tej blbosti s tým Vietnamom sa niečo deje. Jako nechcete odo mňa, aby som bol teraz trénovaný na opice, ako to ja nikdy nerobím. Viete, že teraz, a teraz rob kytli, a teraz rob toto, a teraz rob tento. Tu chcete aj klásť otázky, myslíte, že to je dobré? No, ja ale je to šport. Nebláznite, však to nie, lebo to nie je prirodzené, ako robme prirodzené veci. Ktorý politik zo súčasnosti je taký, ku ktorému máte veľkú úctu? Prechovávate? Neviem, či takéto pekné ráno budeme tu prosiť politika. Ktorý vojnový čin najviac obdivujete? O mne je známe, že vždy tvrdím, že najväčší podiel na víťazstve vo druhej svetovej vojne mala Červená armáda. Nakoniec to bola Červená armáda, ktorá oslobodila aj Slovensko a Československo. Ja mám obavu, že čo by sa stalo, keby v tejto krajine bolo potrebné niečo chrániť alebo brániť, keby bolo treba nejakú mobilizáciu. Myslím si, že 90% mladých ľudí by šlo doktorovi na PN. Malá voda je, nedá sa plávať, šéfe. Zatiaľ ostávame tu a potom pôjdeme. Tu na chvíľku ostaneme. Ja sa pýtam, že ktorými schodami, že týmito. Dobre. Justičak poprvé. Čo sa týka zdravia, ak sa môžem opýtať, ako je na tom vaše srdce? Videli ste dneska ráno. A vaša chrbtica? Videli ste dnes ráno. Myslíte si, že pravda je relatívna alebo absolútna? Pravda? Pravda je relatívna. Považujete sa za morálneho človeka? Prečo sa takéto otázky pýtate mňa? Veď myslím si, že to musia hodnotiť iní ľudia, nie ja sám. Povedzte mi teda o vašej dizertačnej práci, že prečo práve trest smrti? A aký máte na to názor? Platí, že zväčša prirodzene máte pocit, že trest smrti je správny, ale čím viac o ňom viete, tak potom tým máte viac pochybností. Takže ak sa ma dnes spýtate, potom všetko, čo viem o treste smrti, ja viem toho veľmi veľa, lebo som to študoval, písal som o tom, tak vám poviem, že už by som dnes mal veľké pochybnosti, keby sa ma niekto spýtal, či som za trest smrti. Ale mal by som rovnaké pochybnosti, keby sa ma niekto spýtal, či som proti trestu smrti. Som niekde v strede. To je ďalšia otázka, že či je viac systém alebo človek. Pravdepodobne dodávate do súvisu s trestom smrti, ale to jednoducho nie je možné dávať takto.
do polohy, pretože opakujem, ak máte pocit, že trest smrti nie je spravodlivý a správny, tak si držte ten názor. Ja teraz nebudem s vami polemizovať. Vôbec sa ani nemám chuť, ja vám rozumiem, rešpektujem váš názor, pretože sú argumenty, ktoré by mňa mohli ťahať k tomuto názoru, ale sú argumenty, ktoré vám môžu ťahať zase na druhú stranu. Čiže ja s vami polemiku viesť nebudem. Myslíte si, že pre takého sudcu je dôležité svedomie, alebo svedomie by mal nechať doma pri svojej práci? Sudca by mal byť nad vecou objektívny, nechať zatiahnuť svoje také subjektívne pocity, ale svedomie, viete, sú také filozofické také úvahy, ktoré nikomu nepomôžu. Svetí účel prostriedky? V praktickom živote áno. Ak žijete veľmi aktívny život a ste predmetom verejného záujmu, tak najsprávnejšie je držať sa hesla poprvé nebyť osobný a podruhé platí, že kým vás ohovárajú a robia vám zle, tak žijete. Keď vás začnú ľutovať, tak je s vami veľmi zle.